Ahoj a vítajte späť pri ďalšom DIY v dielni Parkside. Moje meno je Filip a teraz v čase Vianoc postavíme sobá. Ako vždy, všetky materiály a náradie, ktoré budeš potrebovať, sú dole v návode. Tam nájdeš aj šablónu, aby si soba mohol nakresliť na svoj materiál. Po vystrihnutí a zlepení všetkých častí ich môžeš rozložiť na svoj materiál. Aby sa zmestili všetky diely, môžete sa napríklad riadiť návrhom, ktorý nájdete aj nižšie v návode na stavbu. Teraz prilepte šablónové časti a ceruzkou starostlivo preneste okraj na svoj materiál. Teraz môžete papier odstrániť a jednotlivé časti vyrezať prímočiarou pílou. Najlepšie je použiť úzke pílové listy, pretože sa tak veľmi dobre dostanete okolo každej zákruty. Na tomto mieste som vyvrtal 10 mm otvor, aby som mohol ľahko prejsť za roh s pílou. Navyše veľmi pomôže, ak v rámci samotnej dosky pridáte niekoľko otvorov, aby ste nemuseli za každým začínať rezanie z vonkajšej hrany celej dosky. Po rezaní môžete pásovou brúskou zaobliť posledné rohy a hrany vašich tvarov. A teraz nesmie chýbať povrchové brúsenie. Obzvlášť dôkladne brúsime v dvoch predbrúsnych krokoch. Najprv so 150 a potom so 110 brúsnym papierom. Potom sa následne môžeme pustiť do morenia. Pri morení vždy dbajte obzvlášť na to, aby ste nanášali dokonale rovnomernú vrstvu. Asi po 5 alebo 10 minútach môžete s čistou bavlnenou handrou plochu zotrieť. Po približne 1 hodine je plocha potom tiež suchá. Kým vaše moridlo schne, môžete postaviť vrtaciu šablónu. Na to si vezmete 3 zvyšné drevené kúsky a na jednom si vyznačíte polovicu hrúbky materiálu. Druhý kus vezmete a pevne ho priskrutkujete k prvému vo výške, ktorá zodpovedá hrúbke materiálu. Týmto vznikne drevený uhol, ktorý môžete položiť na povrch soba a vyvrtať dieru. Vždy skončí na polovici hrúbky materiálu. Keď sú párohy a chvost pripevnené, znova sa dostane do hry naša šablóna. Opatrne si ju položíte na soba a veľmi precízne umiestnite prednú aj zadnú nohu presne na miesta, kde sú vyznačené markácie. Dôkladne ich utiahneme, potom otočíme celú vec a predvrtáme 2 otvory vždy dopredu pre skrutky. Teraz môžeme pristúpiť k upevneniu zadných nôh. Tieto sa nebudú skrutkovať, namiesto toho sa bezpečne upevnia kolíkom a vlepujú lepidlom. Na to si vezmeš nohu, správne ju umiestniš, najlepšie dole s dorazovou lištou, zarovnáš približne, kde má byť tvoja spojka a na vnútornej strane vyvrtáš slepú dieru so 6 mm priemerom. Vložíš hmoždinku, starostlivo ju presne umiestniš. A silno zaklopeš. To preliačenie na tele s tým sobom bude nakoniec tvoj bod, kde budeš vrtať. Kým čakáš, kým lepidlo zaschne, môžeš trocha prejsť brúsnym papierom po hranách. Dobré na moridle je, že s ním môžeš trochu uvoľniť pigmenty a dosiahneš opotrebovaný vzhľad. Následne prejdeme cez plochu čírym lakom a potom sa už žiadna farba neuvoľní. Takže, a týmto je moja vianočná výzdoba úplne dokončená. Prosím, napíš mi do komentárov, aké meno by si dal tomuto roztomilému sobovi. A keď chceš, tak to skús postaviť. Jednoducho sa do toho pustíš. Máš na to.